roku sme sa opäť stretli na mestskom cintoríne a zaspomínali si na našich zosnulých, ktorí nás v uplynulom roku opustili. V piatok 28. oktobra sa uskutočnil pietný akt, kde v jeho úvode predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž. Spomienky, čo srdcom môjmu blízke sú i tie, čo s vierou prežívam. Dnes preto na tomto mieste stojíme, v tej prázdnej samote za jasou sviečok, len modlitba spomienok šeptom tu zaznie. Po piesni a básni sa prítomným prihovoril primátor mesta i páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Obaja vo svojich príhovoroch pripomenuli pominuteľnosť života i fakt, že v uplynulom roku nás opustilo viac blízkych. Nie je v holiči jednej rodiny, ktorá by tu nemala svojho príbuzného. Je tu veľa známych osobností, ale aj bežných ľudí, ktorí tu boli pred nami, budovali naše mesto, položili tie základné kamene, na ktorých tie ďalšie generácie mohli stavať a rozvíjať náš Holíč. Niektorí tú sviecu mali dlhšiu, niektorí kratšiu. Ale každý jeden tu zanechal ten svoj otisk. Či už v našom meste, na svojom pracovisku, ale hlavne vo svojej rodine. Preto sem každý rok prídeme, zapálíme sviecu a postojíme pri tom pomníku, kde odpočívajú tí naši najdrahší. Prichádzame na tieto miesta, aby sme naplnili to, čo je napísané na mnohých pomníkoch. Spomíname a nezabudneme. Áno, smrť je to, čím nás oddeluje od našich blízkych. Ale zároveň spomienky sú to, čo nás s nimi opäť spája. Prichádzame preto, aby sme ďakovali za svojich rodičov, aby sme ďakovali za tých, ktorí boli našimi priateľmi, tých, ktorí žili pre nás, tých, ktorí nejakým spôsobom zasiahli, vstúpili do nášho života. Ďakujeme, spomíname a prosíme. Ten kresťanský rozmer dušičiek je práve v tom, že aj prosíme za ich spásu, za to, aby ich Boh prijal k sebe do nebeského kráľovstva. A všetky tie sviece a tie vence, ktoré dávame na hroby našich blízkych, symbolizujú túto kresťanskú nádej, že Boh je ten, ktorý nás miluje. Na záver všetci spoločne pomodlíme sa za nich tú modlitbu, ktorá spája všetkých kresťanov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Od 28. októbra 2021 do 16. októbra 2022 nás opustilo 138 našich blízkych. Mária Ušiaková, Peter Vereš, Rúžena Stiburková, Anna Danielová, Jozef Haraba, Anna Vargová, Anna Jankovcová, Jarmila Havlíková, Helena Blinková, Dušan Srnec, Milan Chilo, Anastázia Horňáčková, Leonard Potočný. Po príhovoroch sme si ich všetkých pripomenuli a zapálením sviece a minútou ticha si uctili ich pamiatku.